Čau, moje meno je Animal a toto je druhé kolo Vajsovho modčeku. Čau, chat. A ja vlastne som nikdy nikam nepatril. Nikdy som nemal partiu ani nič, chápeš? Tak toto je skvelá príležitosť pre mňa sa niekam zaradiť a byť členom skupiny, partie, rodiny. Čego si Bela, asi ešte nepoznáš Animala. Ne, moja kreativita neobmedzená. Teraz sa tu nehrám na repera. Najväčšia odvaha ukázať niečo zo seba. Najväčšia odvaha vybrať si rap a vystúpiť pred ľuďmi, zahodiť tie bremena head. Nebudem ako každý písať trapné copypasty. Nebudem ako každý kresliť party, čo mám 12 dopy. Dobre, sorry. Poďme sa že zabaviť, okej? A ja neviem, dajme to na lepšiu notu. Bambino, Čančino, Pervitino, počúvaj ma sem, ty los, hadol, tementos, bicecos, nevítaj, stu, trisku krabicu, tak lebo ťa vyťahám za tie sklipky a nepomôžu ti ani spravené cecule, ani tortilky. Chod si radšej pedavu a ten šitý stacionárik a pozerať Goboru, Laboru, Fimoru a nehaj ma žiť, prajem ti pekný dník a očuj, voľaký telefón nemáš? Som divočina. Toto ste už počuli, keď som bol ešte maličký, tak sedel som na posteli a začal som si honiť. Jako? Cez okno priletela včela. Čo? A pristala rovno na môj žalúd. V tej chvíli som sa urobil. Vystriekal som sa rovno na včelu. Včela zomrel. Pozerám na včelu, včela roztrhnutá na dve kusy. Hovorím si, toto nie je možné. Dobre, ale toto už nie je sranda. Vážna téma. Čo tie zemiaky, Čauko, resto, tresto, to som je Marcel. Potreboval by som zase 27 000 zemiakov, len nemám kde. Dobre, stačí, ne?